Sledujete Hlavné mesto na Tablet TV a v dnešnej časti nášho seriálu budeme hovoriť o objektoch, ktoré majú vysokú kultúrnu aj historickú hodnotu. Avšak už na prvý pohľad je jasné, že sa do nich zahryzol zub času a nemuseli sme ísť ďaleko. Nachádzame sa priamo v historickom centre Bratislavy pred budovou bývalej lekárne Salvátor. O nej diskutovať budú. Pán primátor, v centre Bratislavy, ale nie len v centre, ale aj na periférii je niekoľko historických budov, ktoré majú jednak kultúrnu, či už historickú, alebo aj technickú hodnotu. Čo s nimi plánuje v mesto robiť? Ja som chcel tento diel nášho seriálu urobiť o budovách, ktoré sú späté s históriou Bratislavy, ktoré sú významné pre Bratislavu a nemá ich Bratislava celkom pod kontrolou. To znamená, že sú to tri budovy, ktoré sú aj Bratislavčanom podľa mňa veľmi, veľmi srdcu blízke a bol by fajn, keby ich Bratislava mala plne pod kontrolou. A čo chce s nimi robiť, tak chce najprv získať nad nimi tú kontrolu a potom ich začať využívať nejak zmysluplne, lebo všetky tri budovy, ktoré o chvíľu predstavím, sú nevyužívané. Prvá je určite absolútne ikonická budova, ktorú snáď každý Bratislavčan pozná a turisti sa tu veľmi často zastavujú a fotia, je to budova Salvátoru. Ľudovo nazývaná Salvátoru, ale ktorá sa aj volá budova u svätého Salvátora. S ikonickou lekárňou, s barokovým nábytkom z bývalého jezuitského kláštora, ktorý dneska nie je v lekárni a má ho súkromný vlastník, napriek tomu, že to je národná kultúrna pamiatka. A je to ikona, o ktorú sa pokúšame a pokúšame sa ju získať späť do vlastníctva mesta. Druhá budova, ktorá je zaujímavá, s veľmi pohnutou históriou, v podstate z 40. rokov 20. storočia, je budova Devína, Devínskeho amfiteátru, ktorá sa napriek tomu, že sa zrodila ako nejaký nástroj propagandy vtedajšieho nacistického Rakúska, lebo Devín bol súčasťou práve Rakúska, je dlhodobo schátraná a nejakým spôsobom sa Bratislave nedarí získať späť, ju späť do svojho majetku, je prenajatá o subjektu, ktorý ju mal zrekonštruovať a neurobil to. Takže to je ďalšia vec, ktorá by Bratislavčanom určite pomohla, keby táto budova mohla byť nejak logicky využívaná na takomto ikonickom mieste na sútoku Dunaja a Moravy. A tretia budova, alebo skôr komplex budov, je komplex budov na Bazovej ulici, ktoré boli už od začiatku a vznikli po druhej svetovej vojne ako súbor budov pre aj bratislavský dopravný podnik, ale aj ako originálny bratislavský komunálny podnik. A dneska je to séria 7 v podstate veľmi malebných továrenských alebo či väčších alebo menších továrenských hál a industriálna architektúra, ktorá tak v Bratislave chýba, je práve tam dobre prezentovaná. Pán primátor, my sa určite na tieto objekty pôjdeme samozrejme pozrieť, ale využijeme to, že sme pred budovou bývalej lekárne Salvátor. Ak by sa vám predsa len po 25 rokoch podarilo tento objekt získať do absolútneho vlastníctva mesta, čo by ste tu vy najradšej videli? Tak samozrejme lekáreň, pretože tá lekáreň tu bola od roku 1904 do roku 1995. To znamená, že tu bola naozaj desiatky rokov za všetkých režimov, dve svetové vojny, socializmus, komunizmus a nakoniec ju naša nejaká nedohoda mesta a súkromného vlastníctva úplne položila na kolená a nie je tu. To znamená, že lekáreň, ale samozrejme aj nejakým spôsobom múzeum, keby sa podarilo získať ten majetok, najmä toto vybavenie lekárne alebo urobiť jeho kópiu, nám ide o to, aby ľudia mali prístup na toto ikonické miesto, o to nám ide najmä. Vy ste nám už začali rozprávať príbeh tejto lekárne, ale poďme si o nej povedať viac. Pán Štasel, príbeh niekdajšej lekárne Salvátor je známy najmä tým skôr narodeným, ale mohli by sme ho trošičku priblížiť aj tým mladým. Tak aký je príbeh tejto lekárne? Lekárne má dlhú históriu. Začala sa písať v roku 1727, keď ju jezuiti zriadili na Kapitulskej ulici v budove svojho kolegia. Tam fungovala do roku 1783, keď cisár Jozef II. Jezuitov zrušil ako reholu. Potom prišla do súkromných rúk a v podstate odtedy bola v súkromných rukách až do 50. rokov 20. storočia. Putovala najprv do tohto objektu Čakyho paláca, tuto na Panskej, vedľajšieho objektu. Tam bola
do roku 1904. A potom, keď vážený lekárnik bratislavský doktor Adler si dal postaviť tento úzky dom svätého Salvátora, tak premiestnil, premiestnil ten mobiliár do svojej lekárne a tam vlastne ten mobiliár fungoval až do konca 20. storočia. Tá lekárenská funkcia je zaujímavá, že prežila od toho roku 1727 s tým mobiliárom až do roku 1995. Prežila všetky režimy, všetko až v roku 1995 na reštitúciách stroskotala, musela byť zavretá. No a ten mobiliár potom bol takou nešťastnou zhodou všelijakých majetkových správnych sporov odnesený. Lekáreň si ešte pamätám, ja keď som tam chodil, bola to veľmi obľúbená lekáreň práve kvôli tomu prostrediu, štuky, malby, všetaké historické doplnky, dalo sa tam posedieť na také lavičke, čiže magistri boli veľmi milé a veľa bratislavčanov tieto služby ako využívalo. Takže je veľká škoda, že už tá lekáreň vlastne nefunguje. Bol to rok 1995, čiže už 25 rokov je tomu, čo ten pomyselný život v lekárni vyhasol. Ale mesto má snahu, pán Vagáč, lekáreň získať späť, respektíve tento objekt. Tak ako to je? Tak na úvod len poviem takú zaujímavú vec, že v podstate každé mesto má svoje nejaké ikonické stavby, ktoré tvoria identitu mesta. Sú to väčšinou tak kultúrne a historické pamiatky. No bohužiaľ, Bratislava má v tomto nejakú takú veľkú smolu, že u nás sa teda viac búra a ničí a zaniká, ako ochraňuje a prevádzkuje a vlastne si to tak váži a rekonštruuje. Nedá mi nespomenúť, že však tu vedla celá pamätková rezervácia Vidrica aj zo židovskou synagógou, to všetko padlo, padli pamiatky industriálu. A nakoniec nedávno, ešte za primátora nesrovnala, padlo PKO. A tým chcem len povedať toľko, že každé mesto si takéto veci musí chrániť a zveladiovať a snažiť sa o tvorenie tej identity. A lekárňu Salvatora je presne ten objekt, ktorý toto mesto potrebuje, ktorý toto mesto tvorí. A musím povedať, že sme veľmi privítali túto snahu o záchranu alebo o znovu otvorenie alebo znovu získanie takejto významnej budovy alebo významnej historickej pamiatky. Už len práve preto, že nielen, že je to možná veľká turistická atrakcia, ale je to možné aj pre samotných občanov. Je to vec tej hrdosti toho mesta, že aj toto je naša pamiatka, aj toto tvorí tú sieť tých identických alebo tých ikonických bodov nášho mesta. Čiže toto vítame a vlastne aj v mene občanov, ale aj poslancov musíme všetko preto spraviť, aby sa takáto buď výmena alebo takýto spôsob spätného nadobudnutia a otvorenia, aby sa podaril. Pán Vagáč, ak sa nemýlim, tak od roku 1995 je polovičným vlastníkom tohto objektu mesto. Prečo trvá 25 rokov, kým ho získa späť? Viete, to je tá nešťastná, by som povedal, tá divoká privatizácia 90. rokov a tie nevyjasnené vlastnícke spory a vlastne aj to celé, to aj to najvzácnejšie, ten mobiliár, to vzniklo tým, že to odišlo tým, že sa tie veci ako keby zaseknú v tých rokovaniach a dialógoch. Myslím si, že teraz je tá šanca otvoriť dialóg a otvoriť hľadanie tých riešení a nachádzať tie stratené cestičky, ktoré by toto umožnili. A myslím si, že sa to celkom črtá vo viacerých objektoch. Nebudem spomínať, však napríklad kúpele wrestling a proste to sú tie veci, ktoré nám zanikli a teraz je šanca nejakým spôsobom to vrátiť späť, tak treba hľadať tie komunikačné kanály, ktoré by to obnovili a ktoré by ponúkli na výmenu alebo na odkúpenie a tak ďalej. Čiže uvidíme, ako sa to bude vyvíjať, ale veľká šanca tu je a iskierka nádeje tu zablísla. Pán Štasel, vy ste povedali, že ste boli takisto jedným z tých niekdajších návštevníkov tejto lekárne. Čo by ste tam vy radi videli v prípade, že sa mestu podarí získať tento objekt späť? A to je zároveň otázka aj pre vás, pán Vagáč. Čo by tam mesto najradšej videlo? No, samozrejme, v prvom rade treba získať späť ten mobiliár a snažiť sa získať späť, aj keď mám informáciu, že už je zabudovaný niekde inde.
A to by bolo ako úplne prioritné. Originál by sa mal vrátiť na originálne miesto. Žiaľ, už lekáren tam nemôže byť v tom rozsahu, ako bola, pretože tie hygienické predpisy to neumožňujú, ale mohla by tam byť nejaká biolekáreň s takými jednoduchšími prípravkami alternatívneho liečiteľstva alebo čajovňa, niečo také. Že proste tá funkcia trafiť ju čo najbližšie k tomu pôvodnému, aby sa to nestalo nejaké moc komerčné miesto. To je také miesto, ako povedal pán poslanec s géniom Loci, ktoré by malo vyznieť tej pôvodnej podobe. A keď sa nepodarí ten mobiliár vrátiť, tak aspoň vyrobiť nejakú repliku a tu tam namontovať, aby to pôsobilo ucelenie, ten interiér. V tomto smere táto celá snaha je o tom, aby sme niečo vrátili občanom. To, čo sa im zobralo, tak vráti. To je vo všetkých tých snahách, či sú to tie kúpele Gröslinga alebo ten Salvator. To znamená, že tá funkcia bude pre občanov. To znamená, že buď sa nám podarí čo najvernejšie urobiť tú kópiu alebo tú funkciu tej lekárne, a keď nie, no tak niečo, kde by tí ľudia mohli chodiť a mohli to obdivovať, lebo skutočne po tých historických fotkách, tak to sú naozaj krásne zábery. Tí ľudia, čo si to pamätajú, tak vedia, o čom hovorím, ale tí, čo to nezažili, tak keby to videli, tak tam je možno akože šóra do nejakého múzea, aby sa tam ľudia dostali a si to pozreli. Je to naozaj, bol by to veľký zážitok. Páni, ďakujem veľmi pekne za všetky tieto informácie. No a my sa presúvame na ďalšie miesto, a to konkrétne na amfiteáter pod Devínom. Takto dnes vyzerá niekdajší amfiteáter pod Devínom. Už dlhé roky sa tu nič nedeje. Mnohí sa pýtajú, prečo sa amfiteáter dostal do tohto stavu, ale hlavne, čo s ním chce mesto urobiť. Čo sa týka stavu amfiteátra, prebieha tam súdny spor vzhľadom na to, že Mestské múzeum ešte v roku 1990 nájomnou zmluvou na 99 rokov dalo do prenájmu amfiteáter zahraničnej spoločnosti. Následne či už mestským zastupiteľstvom alebo samotným hlavným mestom bola zmluva vyhlásená za neplatnú, nakoľko absentovali jej podstatné náležitosti. A napriek tomu, že v roku 1990 bola zmluva uzatvorená a malo dôjsť k rekonštrukcii amfiteátra, partner, ktorý si uvedenú nehnuteľnosť prenajal, oslovil mesto k prevzatiu amfiteátra až roku 2005. A následne po nejakých 3 rokoch nájomca, zahraničná spoločnosť, zažalovali mesto jednak o platnosť, aby sa určila platnosť nájomnej zmluvy, a jednak o to, aby bolo mesto zaviazané plniť si záväzky, ďalšie záväzky z predmetnej nájomnej zmluvy. Akékoľvek činnosti mesta smerujúce ako keby alebo zámery mesta s týmto objektom sú veľmi úzko naviazané, akým spôsobom dopadne uvedený súdny spor. To znamená, mesto musí počkať najprv na to, aby bolo ukončené súdne konanie, a na základe toho sa vlastne rozhodne, akým spôsobom sa s uvedenou nehnuteľnosťou ďalej naloží. Dá sa ale v tejto chvíli povedať, že mesto má v pláne zachovať tú pôvodnú kultúrnu funkciu amfiteátra? Veríme to, a mesto sa bude snažiť o to, aby naozaj bola zachovaná aj tá kultúrna stránka daného využívania daného objektu. Pán Šorl, ďakujem za informácie. No a my sa v tejto chvíli ideme presunúť do areálu bývalých technických služieb na Bazovej ulici. A sme na mieste v areáli bývalých technických služieb. Viac o zámere mesta s týmto objektom nám povie Peter Klinec z Metropolitného inštitútu Bratislavy. Bazová je projekt, v ktorom aktuálne stojíme na začiatku príbehu transformácie brownfieldu v širšom centre Bratislavy s obrovským potenciálom. A regenerácia brownfieldov sa stala témou verejného záujmu v mnohých krajinách Európy, práve preto, že vedie preukázateľne k zlepšovaniu sociálneho a ekonomického prostredia, teda aj k zvyšovaniu kvality života obyvateľov obecne. A pre oživovanie a úspešné zapojenie zanedbaných území do urbanej štruktúry je nevyhnutný strategický prístup, a ten by sa mal opierať o kvalitné podklady. Jedným z takých je urbanistická štúdia brownfieldov, ktorú nedávno predstavil magistrátne oddelenie územného plánovania, a ktorá formou inventarizácie predstavuje jednotlivé zanedbané priestory.
Na Metropolitnom inštitúte nadväzujeme na prácu našich kolegov a jednotlivé priestory podrobujeme detailnejším analýzam. Našim cieľom je spustiť a koordinovať proces revitalizácie až do úspešnej realizácie. Ešte pred druhou svetovou vojnou boli na tomto mieste polia a záhrady, ktoré sa postupne zastavovali rozptýlenou zástavbou domov a hospodárskych objektov. A na konci 40. rokov tu vzniká areál technických služieb, kde buduje svoje haly dopravný podnik mesta. Aktuálne tu našiel svoje sídlo komunálny podnik mesta, ktorý tu má administratívne priestory, skladuje tu materiál a techniku a tak využíva a kultivuje tento priestor až do momentu nájdenia dlhodobej stratégie revitalizácie tohto miesta. Nemalo by dôjsť k zakonzervovaniu, ale aj ku konverzii, ktorá bude podliehať súčasným výrazovým prostriedkom a bude rešpektovať súčasné aj budúce potreby obyvateľov mesta. Tá finálna podoba by sa mala nájsť v architektonickej súťaži, ktorú bude pripravovať Metropolitný inštitút Bratislavy. Súťaži bude predchádzať hľadanie konkrétneho lokalitného programu, to znamená skladby funkčnej náplne, ktorá musí byť udržateľná a musí odpovedať a vyjadrovať jasnú ideu. Tou ideou je koncentrácia inštitúcií, ale aj spolkov a organizácií, ktoré vytvárajú infraštruktúru pre kultúrne a kreatívne odvetvia. Malo by tu vzniknúť fórum pre témy súvisiace s architektúrou, urbanizmom a mestským rozvojom. A mali by tu byť pokryté rôzne potreby obyvateľov mesta, od potreby vzdelávania, sebarealizácie, a cez potreby kultúrneho vyžitia, aktívneho trávenia voľného času až po možnosti alebo potreby nájomného bývania. A Bratislavčania, ale aj návštevníci z iných miest budú mať možnosť prehliadnúť si tento areál na sklonku apríla v rámci Dňa otvorených dverí, konkrétne podujatia Mestské dni Bratislava. Tak pán primátor, tam, kde sme začínali, tam dnes aj skončíme, ale kde sa uvidíme na budúce a akej téme sa budeme venovať? Na budúce sa budeme venovať téme, ktorá trápi mnohých Bratislavčanov, aj Bratislavčanky, ako aj nás, a to je téma ľudí bez domova. Tak sa uvidíme opäť o mesiac s vami, pán primátor, a takisto aj s vami. Ďakujem, že ste boli spolu s nami.